Je 12. septembra, na programe RTV Stará Pazova nasledujú správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučič dnes pri príležitosti zaznamenávania začiatkov prác na výstavbe fabriky rakúskej spoločnosti Palfinger v Niši vyhlásil, že táto fabrika prinesie do Nišu najmodernejšiu technológiu a vybavenie a že s predstaviteľmi tejto spoločnosti už hovoril o tom, aby sa v Niši vybudovalo aj rozvojovo-výskumné centrum. Bolo by to obrovským prínosom, lebo by sa tu angažovalo mnoho mladých ľudí z Nižskej univerzity a bol by to veľký úspech, povedal Vučič. Vyjadril nádej, že po spoločnosti Palfinger prídu do tejto oblasti aj ďalší investori. Spomenul, že Palfinger je spoločnosť, ktorá existuje už od roku 1932 a ide o najlepšiu spoločnosť v oblasti, v ktorej pôsobí, a to je výroba tzv. Kĺbových spojov pre žeriavy a nadvihovacie zariadenia, pričom najviac tovaru ide na americký trh. To, čo sa vyrobí v Srbsku, sa bude vyvážať najmä do Nemecka, Francúzska, Rakúska a Slovinska. Fabrika by mala byť hotová do júna budúceho roka. Európska únia dnes oznámila, že vo štvrtok 14. septembra sa v Bruseli zrealizuje dialóg na vysokej úrovni medzi Belehradom a Prištinou. Vysoký predstaviteľ Európskej únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť Josep Borrell bude hostiteľom stretnutia, ktoré sprostredkováva Európska únia, a zúčastnia sa tu aj srbský prezident Aleksandar Vučić, aj kosovský premiér Albin Kurti. Uvádza sa vo oznámení z Európskej služby pre zahraničie. Borrell spolu so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie Miroslavom Lajčákom absolvujú najprv osobitné stretnutia s Vučičom, potom aj s Kurtim, a po osobitných stretnutiach sa uskutoční veľké trilaterálne zasadnutie, ktorého hlavnou témou bude dosiahnutie dohody o normalizácii a tiež aktuálne otázky. Dnes v budove obce Stará Pazova prebiehalo stretnutie predsedu obce Đorđa Radinoviča a komisárky pre utečencov a migrácie Srbska Nataši Stanislavljevičovej. Radinovič na svojom instagramovom profile zverejnil fotografiu s týmto popisom. Dnes som mal konštruktívne stretnutie s Natašou Stanislavljevičovou, komisárkou pre utečencov a migrácie Republiky Srbsko. Hovorili sme spolu o doterajšej spolupráci a o jej zveľaďovaní, ako aj o nových projektoch, ktoré by sa týkali utečeneckých osôb na území obce Stará Pazova. Doteraz obec Stará Pazova vybudovala 169 bytov v Starej Pazove a 30 bytov v Golubinciach. Prostredníctvom rozličných programov starostlivosti o bývanie sme pomáhali utečencom. Na území obce Stará Pazova išlo o kúpy domov alebo udelenie stavebného materiálu. Tiež v budúcom období budeme pokračovať v aktívnej pomoci utečencom, uviedol Radinovič pod zverejnenou fotografiou. Od zajtra vo veľkých obchodných reťazcoch ceny 20 výrobkov budú znížené. Ide o základné potraviny a čistiace aj hygienické prostriedky. Znížené výrobky budú zreteľne označené nálepkou Boľa cena. Obchodné reťazce, ktoré vedie 10 spoločností, sa pridali k akcii a vďaka tomu znížené budú ceny vybraných druhov mlieka a mliečných výrobkov, niektorého ovocia aj zeleniny, cestovín, kávy, čokolády a podobne, a tiež výrobkov pre základnú hygienu. Od zajtra s nálepkami Boľa cena. Diváci v Starej Pazove mali už možnosť niekoľkokrát vidieť divadelné predstavenie Kováči, ktoré režíne naštudoval Alexander Bako. Cez víkend budú mať takú príležitosť aj diváci na Slovensku, pretože staropazovský divadelný súbor vo štvrtok cestuje na sever, aby tam nesúťažne predstavili v rámci veľkých osláv svoje divadelné predstavenie. Dali sme pozvanie z našeho, poviem, bratského mesta Púchova, kde už každý rok, už vyše 20-25 rokov oslavujú deň Púchova, vlastne cez ten Púchovský jarmok. A my sme sa mnohokrát zúčastnili aj v rámci delegácií obce Stará Pazova, ale aj o súkromne. A teraz sme dostali aj pozvanie, aby sme v rámci oslav Dňa Púchova aj vlastne Púchovského jarmoku prišli aj s divadelným predstavením.
Dve výzvy, ide o písanie vlastnej tvorby. Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Slovenské vydavateľské centrum a časopis Zornička zverejnili výzvu na literárnu súťaž Zorničky. Zapojiť sa môžu dospelí autori, treba posielať texty na ľubovoľné témy, poéziu alebo kratšie prózy v slovenskom jazyku, a to najneskôr do 1. novembra. Komisia udelí 3 ceny za poéziu a 3 ceny za prózu. Druhá výzva sa týka súťaže Čo dokáže pekné slovo, do ktorej sa môžu zapojiť deti, a to žiaci zo základných škôl na druhom stupni a stredoškoláci. Rovnako tu ide o ľubovoľné témy v poézii aj próze. Komisia udelí ceny v dvoch kategóriách. Jednu tvoria žiaci od 5. do 8. ročníka a druhú kategóriu stredné školy. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke rada.org.rs v záložke výzvy. Vláda Srbska dnes prijala rozhodnutie, že každý basketbalový reprezentant Srbska vrátane trénera Svetislava Pešiča získa odmenu v hodnote 25 000 eur. Basketbalisti budú týmto spôsobom odmenení za to, že úspešne reprezentovali našu krajinu na majstrovstvách sveta, kde skončili na druhom mieste. Finančnú odmenu získajú aj basketbalisti, ktorí vyhrali európske majstrovstvá v hre 3-3. Každý hráč aj tréner dostanú po 20 000 eur. V priestoroch denníka Alo sa konala konferencia Šachového zväzu Srbska pre novinárov, na ktorej hlavnou témou bola účasť reprezentácií Srbska na skupinových majstrovstvách Európy, ktoré sa budú konať v Budve od 10. do 21. novembra tohto roku. Prítomným sa prihovoril predseda Šachového zväzu Srbska Dragan Lazič, selektori ženskej aj mužskej reprezentácie Alisa Maričová a Miodrag Perunovič a tiež viacnásobní majstri Srbska Teodora Iňacová a Aleksandar Indič. Indič je šachový veľmajster zo Starej Pazovy a je jedným z 5 členov reprezentácie Srbska. Okrem neho v týme bude aj Alexej Sarana, Aleksandar Predke, Robert Markuš a Velimír Ivič. Zo žien budú Srbsko zastupovať Marina Gajčinová, Tijana Mandura, Jovana Erič a Andela Velikičová. Za každým úspešne zorganizovaným svetovým športovým podujatím stojí armáda dobrovoľníkov, ktorí pomáhajú všade, kde treba. Dvaja žiaci základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva z Novej Pazovy, úosmaci Strachyňa Vulič a Alexa Petkovič sa ako dobrovoľníci zúčastnili na majstrovstvách sveta vo veslovaní seniorov, ktoré sa konali v Belehrade na Ade Ciganli od 3. do 10. septembra. Bývalý žiak tejto školy Milan Paprica bol ich koordinátorom. Na majstrovstvách sveta sa zúčastnilo vyše 70 krajín z celého sveta. Riaditeľka základnej školy v Novej Pazove je hrdá na to, že žiaci na takom významnom podujatí predstavovali novopazovskú školu. V stredu polooblačno, do obeda viac slnka, po obede prevaha oblakov, teploty od 18 do príjemných 33 stupňov. Keďže budú na oblohe aj mraky, 33 stupňov by sme nemali pociťovať ako horúčavu. K tomu slabý vietor zafúka prevažne zo západnej strany. September 12. a 13. kto má vo Vojvodine meniny, 12. Dobroslava, 13. Ctibor, všetko najlepšie. A všetkým vám príjemný zvyšok dňa, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.